Ľudia, v Brawl Starse je teraz najväčší secret, ktorý tam kedy bol zatiaľ, čo som ja hral, a ideme na to. Takže máme tu Critical Failure, jeden game. A potom tu budeme mať takéto všelijaké oferky. Ale kupujte to. Lebo v podstate nič neminiete, lebo vždy tam máte ten jeden game. Za jeden game máte blingy, za blingy máte coiny a za coiny máte naspäť ten jeden game. Za ten si naspäť kúpite tieto blingy. Potom za tie blingy bude zasa 10 coinov. Za tých 10 coinov bude znova jeden game. A to isté sa bude opakovať do kolečka, až kým sa nestane taká vec, čo Brawl Stars chce dosieliť. A za chvíľu sa to dozviete. Takže teraz sme si kúpili jeden game naspäť. V podstate o nič neprídete, ani o jeden blink, ani o jeden game, ani o jeden coin. Iba získate, lebo v podstate za ten jeden game toto všetko kupujete. Lebo vy za ten game vymeníte veci, tie veci za ďalšie veci. A tie veci zasa môžete vymeniť za Critical Offer Brawl Required. A máte zadarmo Knight Duck Skin. Ako keby, že za jeden game. Takže 3, 2, 1. Nemáte zač. New skin Knight Duck s Knightov. Equip now. A takáto krásna player ikona a krásny pin. A ešte si môžete kúpiť ten jeden game, čo ste ako keby utratili za toho Daga. Takže celkom dobrý secret. Oplatí sa vám to spraviť ako keby za 10 coinov a jeden game za jeden game a skin na Daga, ktorý je epický skin. Takže oplatí sa to brať, kupujte to a nemáte zač. Čaute.